Známe príslovie hovorí, že čistota je pol života. Otázku čistého srdca a jeho kvalít však každý vidí inak. Spolu s prameňom radosti. Čo sa ti ako prvé vybaví, keď počuješ prameň radosti? Tak niečo, čo je taká skutočná radosť, nie nejaké posmešky, smiech na silu a tak, ale taký čistý smiech, také nejaká radosť bez nejakého sledovania ďalších cieľov, nejakého prospechárstva a podobne. Tak sa mi vybaví tak doslova také nejaké príštenie tvarov a farieb a tónov a tak nejakej takej inšpirácie a teda skutočnej takého niečoho farebného, čo dáva človeku alebo čo prináša do života radosť. Je to na môj vkus príliš frazeologický pojem, taký idiom, veľa mi nehovorí. Ak má byť niečo skutočne prameňom radosti, tak nemalo by byť okolo toho toľko fráz. Darčeky, spomienky či dôležité udalosti môžu v srdciach mladých ľudí zanechať radosť, ale naopak aj sklamanie. Tak radosť mi dávajú predovšetkým rodina a priatelia a čo mi ju berie, tak možno nejaké nesplnené očakávania v živote. Radosť mi dáva určite priateľstvo, rodina a celkovo spoločenstvo. Tak práve tí takí neúprimní ľudia, alebo ľudia, ktorí dokážu klamstvom alebo rečami človeka zraniť. To mi berie radosť, ale radosť mi naopak dáva, keď môžem vidieť, že existujú aj ľudia, ktorí vlastne tú pravdu šíria a taktiež neužijú. Vnútorný postoj vo vzťahoch medzi ľuďmi je veľmi dôležitý. Najdrahším darom, aký môžeme od druhého dostať, je čisté a milujúce srdce, ktoré sa nedá vidieť očami. Aké sú však jeho vlastnosti? Hľadí na také dobro svoje, ale aj všetkých. Nie je prospechár. To srdce je ťažko nejako opísať tak slovami a teda sa to prejavuje skôr skutkami, možno aj tým, ako sa správa k tomu opačnému pohľaviu, ale aj sám ku sebe. Aktuálna katechéza nesie názov Čistota ako prameň radosti. To, že radosť rozdávaním rastie, môžeme vidieť najmä u ľudí čistého srdca. Pre Čistý rok, Lívia Šimčeková.